V dnešnom podcaste som sa rozprával s Vincentom Gedajom, hypotekárnym špecialistom zo spoločnosti Gepard Finance, o financovaní výstavby pomocou hypotéky. Ahoj Vinči. Ahoj Boris. Rád ťa opäť vidím v štúdiu. Rovnako. Dnes sa budeme baviť o podľa mňa najkomplikovanejšom spôsobe financovania v rámci hypotéky, a to je výstavba rodinného domu. Povedzme najprv, aký je rozdiel alebo aké sú rozdiely medzi štandardnou hypotékou napríklad na kúpu a hypotékou na výstavbu. Dobre, že si začal túto tému, Boris. Pomenoval si to ako najkomplikovanejší proces. Z môjho pohľadu je to iba naozaj uhol pohľadu. Klienti väčšinou zažívajú tie stresy pri takýchto procesoch, lebo vyžadujú väčšie skúsenosti, viac papierovačiek, ale nejde o nič komplikované, zložité, čo sa nedá zvládnuť. Možno je to iba nakrokované na viac tých jednotlivých krokov. Takže keď sa dostaneme k tej otázke rozdielov, tak začnem práve tou výstavbovou hypotékou. A hlavný rozdiel je v tom, že takáto hypotéka je poskytovaná na viac častí. V bankovej reči povedané viac tranží. Takáto hypotéka sa v podstate schvaľuje pre klienta na základe budúcej hodnoty jeho nehnuteľnosti v danom štádiu dokončenia. Či si klient vyberie holodom, alebo dokončenie takéhoto domu už so štandardom. Zároveň v prípade takéhoto postupného čerpania ten klient platí banke do momentu celkového vyčerpania úveru iba úroky z vyčerpanej časti. A veľmi jednoducho povedané, má 200 000 hypotéku a zatiaľ vyčerpal 100 000, tak banke platí úroky iba zo 100 000. Zároveň pri takomto prípade platí, že aj splatnosť aj fixácia úrokovej sadzby začínajú plynúť v momente spustenia prvej časti, čiže prvej tranže takéhoto úveru. Čo sa týka štandardnej hypotéky napríklad na kúpu nehnuteľnosti, v takomto prípade banka vychádza z hodnoty nehnuteľnosti, ktorá je aktuálne daná v znaleckom posudku ako všeobecná hodnota. Ide o to, že tá nehnuteľnosť je už skolaudovaná a zároveň ten klient začína splácať úver hneď v režime anuitného splácania, to znamená úrok plus istina, a čerpá sa takýto úver jednorazovo, nie postupne. Na základe čoho určuje banka výšku jednotlivých tranží pri postupnom financovaní a akým spôsobom sa dokladuje to čerpanie? Tá prvá tranža, ktorá je uvoľnená zo strany banky, je uvoľňovaná oproti znaleckému posudku, kde je uvedená aktuálna hodnota nehnuteľnosti. Každá ďalšia tranža, ktorá je z banky uvoľňovaná, a banke postačuje predložiť k týmto tranžiam spravidla iba fotky nehnuteľnosti, kde je zrejme, ako sa pokročilo vo výstavbe od poslednej aktualizácie, a zároveň banka na základe týchto fotiek určí aktuálnu hodnotu nehnuteľnosti a takisto výška danej tranže závisí od toho, aká je aktuálna hodnota nehnuteľnosti versus tá predchádzajúca hodnota. Že banka v takomto prípade uvoľňuje na základe novej aktualizácie jednotlivé časti. Ten samotný spôsob financovania pri výstavbe záleží hlavne od východiskovej situácie klienta. A začneme tou, dajme tomu, že najzložitejšou, keď klient znevlastní pozemok a nemá ani prostriedky na začatie výstavby, akým spôsobom to vie riešiť? V prípade, že sa klient rozhodne kúpiť si nehnuteľnosť, rodinný dom a nemá ani pozemok, ani prostriedky na to, aby zahájil nejakým spôsobom tú kúpu alebo výstavbu, tak v takomto prípade bude musieť ten klient kombinovať viacero produktov. Prvým produktom si vie kúpiť napríklad pozemok, kde sa vie dostať až na hodnotu financovania 80% z tejto hodnoty, a v tom ďalšom kroku bude musieť ale využiť iné úverové produkty, ako je napríklad spotrebný úver z banky, alebo môže využiť úver zo stavebnej sporiteľne na dofinancovanie svojho zámeru a začatie výstavby. A v prípade, že by mal k dispozícii inú nehnuteľnosť, ktorú vie ručiť, tak ako mu to vie pomôcť? Toto je presný opak otázky, ktorá bola pred chvíľou, a tuto existujú dva typy. Ideálna situácia je, keď klient vlastní inú nehnuteľnosť a táto nehnuteľnosť má dostatočnú hodnotu, ktorá dokáže pokryť získanie úveru na celú výstavbu jeho plánovaného zámeru. To znamená, klient vie pri zabezpečení inou nehnuteľnosťou využiť dve cesty. Prvou je klasická účelová hypotéka určená na kúpu pozemku a výstavbu nehnuteľnosti, táto sa ale čerpá postupne na tranže. Alebo druhá varianta je, že klient vie využiť aj americkú, vie využiť aj bezúčelovú hypotéku, takzvanú americkú hypotéku,
kde klientovi banka poskytne peniaze na jeho účet a klient si potom už manažuje financovanie, kúpia výstavby zo svojich prostriedkov. Výhodou americkej hypotéky je, že nepredkladá banke žiadne doklady a nepreukazuje účel použitia takýchto prostriedkov. To znamená, tieto prostriedky sa tvária ako jeho vlastné a banka od neho nepožaduje dodatočne preukázať, čo si za ne kúpil alebo čo s nimi spravil. V prípade, že klient kúpil pozemok za svoje vlastné zdroje a chce začať stavať, ale už nemá teda žiadne prostriedky, tak aký je ideálny postup v takom prípade? V takomto prípade vie klient požiadať banku o financovanie zámeru výstavby a vie získať z takéhoto pozemku peniaze na to, aby dokázal vytiahnuť nehnuteľnosť napríklad do štádia 1 meter nad zemou alebo až do hrubej stavby. Samozrejme všetko závisí od hodnoty pozemku a banky vedia takýto zámer financovať z pravidla 60, 70 alebo 80%. Závisí to od metodiky jednotlivých bank a samozrejme aj od lokality danej nehnuteľnosti. V takomto prípade vie klient v prvom kroku začať výstavbu na základe pozemku, lebo ho už vlastní a banka mu zafinancuje časť prostriedkov, ktoré potrebuje. A v druhom kroku následne si už vie klient nechať vypracovať znalecký posudok na rozostávanú nehnuteľnosť, kde je stanovená aj súčasná, aj budúca hodnota nehnuteľnosti a vie financovať zámer dokončenie výstavby. V prípade, že by mal aj tú rozostávanú stavbu už času žiadosti, tak asi má na výber potom z viacerých bank, keď nemá iba ten holý pozemok bez stavby. Určite áno, pretože pri financovaní pozemku, respektíve výstavby od holého zeleného pozemku, sú tam obmedzenia. Nie všetky banky dokážu financovať výstavbu v takomto režime, ale možnosti sú tu stále a sú dostatočné pre tých klientov. Samozrejme, už je lepšia varianta, keď ten klient má rozostávanú nehnuteľnosť. Tu sa už nemusí obmedzovať iba na pár bank, ale vie sa obrátiť na všetky banky, ktoré majú nastavené procesy na výstavby rodinných domov a vie si vyberať. Hlavným dôvodom je, aby v takomto prípade v podstate bola nehnuteľnosť vytiahnutá nad zem alebo múry prvého nadzemného podlažia do výšky 1 meter, aby bolo možné takúto nehnuteľnosť zapísať do katastra ako rozostávanú a zároveň musí byť zrejmé a funkčné a na technické usporiadanie jednotlivých miestností v takomto dome. Aktuálne sú stále populárnejšie drevodomy. A v prípade, že klient teda stáva drevodom alebo nejaká firma, a ako je to s financovaním jeho výstavby? Aj takáto výstavba sa dá financovať prostredníctvom hypoúveru. Táto výstavba je veľmi rýchla. Banky poskytujú klientovi možnosti zrýchlenej hypotéky, kde mu v takomto prípade vedia poskytnúť až 100% hodnoty pozemku plus nejaké zdroje navyše. Pravidla je to 18 500 eur, kde teda klient si kúpi pozemok, začne sa výstavba toho drevodomu. Aby sme upresnili tento proces, klasický zápis na katastri trvá minimálne 30 dní. V tom ideálnom prípade 15 dní, kedy katastr vie zapísať nehnuteľnosť ako rozostávanú. V prípade drevodomov, ale táto výstavba býva naozaj veľmi rýchla, to znamená, klient má za 5 dní už postavený takmer celý dom a stačí dokončiť vnútro. Preto banky mysleli aj na takúto variantu a ponúkajú klientovi možnosť získať aj hypotéky na drevodomy. Ideálne zapisovať rozostávanú stavbu spolu s založenými zmluvami, vieme tam potom ušetriť čas? Určite áno. A klient samozrejme sa vie rozhodnúť, akým spôsobom bude tieto jednotlivé kroky robiť. Ale na to, aby ušetril čas a aby si ušetril aj ďalšie náklady, vie požiadať banku o vypracovanie záložných zmluv na základe geometrického plánu, ktorý už stanovuje nové rozmery a nové údaje na zápis do katastra, ako je rozparcelovanie jednotlivých pozemkov a takisto aj na ktorej stojí rozostavená nehnuteľnosť a označenie tejto nehnuteľnosti. Na to, aby klient nemusel riešiť 2 kroky, ale vie to spojiť do jedného, stačí iba požiadať banku, banka to celé vypracuje. Ak zmluve o zriadení záložného práva sa dokladá iba jeden doklad navyše, a to je znalecký posudok, ktorý obsahuje stavebné povolenie a projektovú dokumentáciu. Čo okrem štandardných podkladov klient potrebuje k takejto hypotéke? Samozrejme, základom je mať znalecký posudok. V závislosti od typu financovania je to buď znalecký posudok iba na pozemok, alebo je to potom znalecký posudok už na rozostávanú stavbu. Samozrejme musí byť v druhom kroku poskytnuté banke právoplatné stavebné povolenie, kde je vyslovene teda uvedené, akým spôsobom bude prebiehať výstavba, dokedy sa ukončí a čo sa môže na danom pozemku postaviť. Takisto musí klient predkladať banke aj projektovú dokumentáciu, najmenej v časti architektúra,
pravidla je tam aj položkový rozpočet, to znamená nejaké predpokladané náklady na tú výstavbu. Tento rozpočet nemusí byť úplne presný, pretože veľa týchto vecí si vie klient dokončiť, napríklad svoju pomocne nepotrebuje si na to objednávať nejakú firmu. A čo ak je na tej zakladanej nehnuteľnosti nejaká ťarcha? Toto je KO kritérium pre banky a nehnuteľnosť, ktorá sa zakladá v prospech banky na financovanie výstavby alebo kúpy alebo akéhokoľvek iného zámeru, musí byť čistá. To znamená, nesmie tam byť neakceptovaná ťarcha. Neakceptovaná ťarcha znamená záložné právo inej banky alebo vecné bremeno, napríklad práva do žitia. To je také najčastejšie. Samozrejme, pokiaľ na tejto nehnuteľnosti existujú takéto ťarchy, odporúčame klientovi ich zrušiť alebo preniesť na inú nehnuteľnosť. V prípade, že by to bola tá istá banka, tak je to možné, len záleží od voľnej hodnoty nehnuteľnosti. Presne ako vravíš, v prípade, že je tam záložné právo, tak takýto zámer sa dá riešiť iba v danej banke. Len tu musíme klienta upozorniť opäť, že nie každá banka má nastavené procesy na výstavbu nehnuteľnosti. Ešte by som spomenul v rámci pozemku, čo je ešte také dôležité, na čo by si klient mal dať pozor, aby vedel ten pozemok založiť. A ak klient vlastní pozemok a chce na tomto pozemku začať stavať, je veľmi dôležité, aby k tomuto pozemku bola zabezpečená prístupová komunikácia, aby bol bezproblémový prístup na takúto nehnuteľnosť. A sú dve varianty, ako sa to dá docieliť. Buď teda klient vôbec nie je vlastníkom takýchto prístupových parciel alebo prístupovej cesty a požiada vlastníkov, aby sa zriadilo vecné bremeno. Alebo druhá varianta, to je častejšia, a klient sa stane spoluvlastníkom daných prístupových pozemkov, tým pádom zabezpečí bezproblémový prístup či už záchranným zložkám alebo bankovému znalcovi na kontrolu nehnuteľnosti. Ideálne teda, ak by bola tá prístupová cesta vo vlastníctve obce alebo mesta. To je ideálny prípad, tým pádom klient nemusí riešiť žiadne vecné bremená alebo stať sa spoluvlastníkom. Automaticky je to považované, že cez túto obecnú cestu je prístup do nehnuteľnosti zabezpečený. Myslím, že sme spomenuli všetky najdôležitejšie informácie ohľadom financovania výstavby a pokiaľ teda klienti budú mať doplňujúce otázky, tak sa na teba môžu obrátiť. Necháme aj pod videom link s tvojimi kontaktnými údajmi. Ja ti ďakujem za skvelý rozhovor a verím, že budeš mať do budúcna čo najviac schválených hypoték a spokojných klientov. Ďakujem ti, Boris, a som rád, že si ma opäť pozval.